Čaute, takže dneska sme si dali niečo o prírodnej kozmetike, lebo tak sama skromne pre seba už asi druhý týždeň si nešamponujem vlasy. V začiatku bol ten efekt teda akože nie príliš vábny, ako pri mne fakt človeku sa tam rozlieza ten mazík niekde cez celé vlasy a je to efekt ala, jak sa hovorí, že ošťata slama. Trvalo to asi, no možno zhruba tie 2 týždne, kým mas prešiel, ako jak sa to mastilo nie od korienkov, tak to proste prechádzalo až niekde na tie končeky. A potom zrazu tie vlasy začali byť také pevnejšie, alebo ako by som to nazvala. To, čo mám, treba nejaké rozštepené končeky, sú zrazu akože tam. Tie vlasy sú krajšie. A potom sa ten mazík začal, neviem, či vstrebovať donútra, ale proste ako keby začal miznúť. Neviem, tie vlasy sú zrazu sú krajšie, lesklejšie, ale už nie sú masné. Čiže mne to trvalo zhruba tie 2 týždne. Pre ľudí, ktorí potrebujú chodiť do práce, vyzerať, žiariť, áno, sú nejaké hvezdy, reflektory a všetko, tak ako nevyzerá to úplne najkrajšie, to je fakt. Ale tak s gumičkou sa dá chodiť 2 týždne v pohode. Ale neviem zaručiť, že teda ako dlho to trvá, asi je to individuálne. No šampú, je to o tom, že si človek umýva vlasy bez nejakej peny, chemikálií a podobných vecí. Ale to zase neznamená, že nepoužíva absolútne vôbec nič. Väčšinu času, čo som si ja umývala, boli rôzne také tie prášky ako biely íl, bentonitová hlina. Ono sa s tým, vždy sa to preleje nejakou vodou, ako keď robíte čaj. A ono sa spraví taký maglézik, takú pastu. A tá pastička sa potom celkom dobre nanáša na vlasy. Tá hlina má takú schopnosť, že nasáva tuk. Teda z tých masných vlasov sa nasáje proste ten nadmerný mazík, ktorý tam je. A zmije sa to vodou. Takže nie je tam nejaký narušený hydrolipidický film, proste ten povlak, ktorý na koži je. Ale naozaj dlho mi trvalo, že proste také ako lupinky a mala som stále pocit, že mi niečo v tých vlasoch zostáva, že to proste nejde úplne ono von. Niektorí ľudia používajú, že si premievajú vlasy na záver octom, nejakým jablčným octom, alebo teda nejaký z tých zdravších verzií, alebo ľudia používajú ešte napríklad aj sodu. Biela soda je taká kryštalická látka. A ono to zároveň spraví tak ako keby masáž a v kombinácii s octom to naozaj vie proste odstraniť, rozpustiť tuk. Ono sa napríklad chemikálie z ovocia tak dajú vymyť, že si proste človek napustí dres alebo nejakú nádobu vodou a dá tam hrnček octa povedzme do toho tú sódu. Pokiaľ sa to robí za tepla, že naozaj do teplej vody dám sódu a do teplého octa, ten ocot tam musí byť, tak to začne proste drasticky peniť a ako keby vyšumí z toho, neviem, naozaj fakt to rozpúšťa nejaké tie povlaky na tých ovociach, zelenine, hlavne keď to človek kúpi, nevie čo v tom je, takže fakt lepšie toto vymyť. Ja vždy keď si umýjem nejako akokoľvek použijem ocot na svoje telo, tak proste mne to smrdí, ja to ani väčšinou nepoužívam do jedla, takže čo je pre mňa najlepšie? Sú nejaké tie druhy hlín alebo bylinky typu hena. Ja už dlho neumývam vlasy klasickým šampónom tak či tak, stále nejaké biošampóny a čo najprirodzenejšie, čo som hľadala. Ale naozaj asi najviac mi bude sedieť toto nešamponovanie. Pracovala som sa teda k tomu, toto máme v ruke, neviem, či to tam bude dobre vidieť, že je to staré, takže sa mi to tu rozpadá, ale vlastne toto je, že taká hlina, je to africká hlina rasol, toto je, ono to dokonca není v slovenčine, African rasol clay, kusky hliny, nevoní to, voní to vlastne tak po hline. Jak som to zaliala vodou, tak proste sa to celé roztopilo samé, ja som to zalievala teplou. Keď som po svojom, v rámci svojho životného štýlu, tak nepotrebujem ani chemikálie, ani na nejaké pranie ako oblečenia, nepotrebujem to ani na vlasy, nepotrebujem to na kožu, ale v momente, keď som s niektorými kamarátmi alebo tak, alebo ľuďmi starými známymi a tak aj rodinou, treba niekto fajčí, alebo ideme niekam do podniku, kde sa fajčí, ja osobne sa tomu teda dosť snažím vyhýbať, ale ako niekedy je to fakt na schvál, že sa mi stane čerstvo umyté vlásky, všetko, ideme niekam a bombár, hej, a teraz všetci samozrejme fajčia. To je akože úplne najväčšia radosť v mojom živote, že fakt tam stačí chvíľku, neviem, či ja mám taký talent nasávať vône a všetko, čo je okolo mňa, ale proste za chvíľu strašne smedím a toto je niečo, čo naozaj nejde ľahko vymyť nejako prirodzene. Človek môže použiť eterické olejčeky, kvapnúť si tam toto hento, alebo to použiť ako sprej.
Toto je zrovna česká značka, ktorú mám celkom rada, lebo není taká predražená ako niektoré bio a akože, čo poviem, väčšina vecí mi proste sedela. Nebudem vyhadzovať sklenenú fľašku, pretože ja som určite radšej za sklo, než za nejaké plasty a pekne si to recyklujem a mám to doma. Fľaštičku, dám si do nej vodu, destilku alebo proste nejakú vodu filtrovanú, aby aspoň teda v nej nebola to na chlorov alebo nejakých ďalších extra zaujímavých prímesí, ktoré nepotrebujem dávať na svoju kožu alebo pleť, vlasy alebo už kamkoľvek to aplikujem. A dám si tam proste zmes nejakých eterických olejov. Pointa tých kvetinových pleťových vôd je buď ako tonikum na tvár, namiesto klasického tonika, alebo také osvieženie počas horúcich letných dní. A ja som žena, takže mňa veľa vecí zaujíma, ako to funguje a som radšej, keď čím menej chemikálie môžem použiť, tým je to lepšie. Ja poznám starších ľudí, kedy si umývali doslova čajmi, že proste si spravili nejaký, napríklad na vlasy taký ten ako žihlavový čaj, alebo aj prasličkové, keď sa robili kúpele, jedno s druhým, tam je veľký obsah treba z keramiku, že proste rôzne bylinky sú na rôzne veci a naozaj sa s nimi dajú tie vlasy aj umyť, čo je úplne super vec. No jasné, že nie, keď ste niekde ešte na začiatku procesu a vlasy sa vám mastia kade tade. Ako taký doplnok, ako také niečo, čo vám dodá nejaké minerály do tých vlasov, čo mi lokálne troška pomôže, je to fajn. Nemám vôbec masnú kožu, absolútne, je úplne také ako fajn, je cítiť, že je to proste umyté. Ten pocit, že sú ľahké, není sú polepené, není sú nejaké tak, ešte sú niekde mokré, takže tam to troška inak vyzerá. Ale nie, není to masno, to je ešte vlhkosť. Ale že naozaj, že tie vlasy sú také, akože sa tešia do života, sú ľahké, hej, si preskakujú, nie je to nejaký mas. A takisto tie končeky sú ako teraz napríklad nepolámané. Jako fakt na pocit dobré vlasy, všetko ako tak nie. Vlasy ani nesmrdeli, ani ako z hlavy. Nejako moc tak či tak, pretože naozaj čím menej chemikálií človek používa, tým menej idú von a tým menej to smrdí. Normálne som sa dneska zamilovala, som šťastná. Ja dúfam, že to je vidieť, keďže sa smievam. No nič, sme dokonali ako ľudia. Ako príroda, myslím, ľudské telo, lebo proste to je sila, že sa vám dokáže koža vyčistiť za, no kvázi takú chvíľu, no hej, je ťažké chodiť 2-3 týždne s masnými vlasmi. Je to, že wow, proste ja nepotrebujem takéto chemikálie na sebe pchať. Už len sa vyhnúť tomu fajčiarskému prostrediu. To je ešte čas, na ktorej budem musieť popracovať, lebo teda nasávať tieto veci, smrady a chemikálie a potom to vymývať. Prírodne to vymývam 2-3 dní, takisto jak sa mi plúca vykašľávajú 2-3 dní, cítim sa choro a potom to vždy ako regenerácia, neviem. S týmto ešte musím nejako zabojovať, lebo nejde to zrovna dobrým smerom pre mňa. Dúfam, že vyskúšate nejaké to nešampónovanie alebo aspoň prirodzenejšie šampóny, naozaj sa to dá, naozaj sa dá mať proste pekné, normálne svieže, žiadne masné ulepené vlasy aj s tým, že proste nepoužijem šampón a nech sa to zdá komukoľvek, akokoľvek divné a nech vás ľudia súdia, proste sú to stále ich súdy a stále ich problémy v ich hlavách, nie vaše. Sloboda je v tom byť sám sebou, rešpektovať sám seba a nehovorím, že byť bezohľadný, ale v situáciách, čo sa týka vás, ako keď vy potrebujete, že ja potrebujem zmeniť stravu, ja potrebujem cvičiť, ja potrebujem treba pracovať štýlom, ktorý je pre mňa ako to práve orechové, kedy sa ja cítim ako ja, že to je ono, to ako do toho chodí, lebo mi moje srdce hovorí go! A ja si poviem, že ja nebudem to robiť, lebo niekto si myslí a niekto ma súdi. Proste treba si ísť za svojím, hlavne v týchto veciach a hlavne čo sa aj práce, ale treba túto, keď už sa bavíme zrovna teraz o kozmetike, tak proste ono to súvisí. Proste na tú kozmetiku potrebujete chemikálie. Na tie plastové nádoby sa niekde ťaží ropa. Tie veci spolu súvisia. To není, že lokálne nič. Nič, príroda není lokálna. Náš lokál je naša planéta. Buď sa o ňu staráme ocelu, alebo nie. Proste to je vždy nejaká symbióza vody, vzduchu, hliny. Ani tá hlina není proste prach. Keď bola prach, tak by nebola úrodná. Ona drží vodu. Sú v nej živiny. Sú v nej organizmy. Milióny. To je tak živá vec, len my tam nevidíme, lebo je tam tma. A tak ako lotos rastie z bahna. Toho úplne, že fúha. Fuj, jak z toho môže vyrásť niečo také pekné. Tak presne tak z toho vyrastáme my. Vlasy, ktoré sú proste živené, sú lesklé, sú pevné, nie sú polámané, nie sú rozdvojené končeky, nie sú vysušené, nemáte lupiny, nesmrdíte, leskne sa to, je to krásne, je to zdravé, hej. Takisto s kožou, takisto je to s psychikou človeka, pretože myšlienka, tá je tá, ktorá bola na začiatku.
Tak čau!